Darius Zolarov pripravený posielať centár smerom do pokutového územia, tam to ale rieši Nikita Hajkin. Ešte ale predsa len dorážka a bude to gól. Domáci to tam dotlačili. To vyboxovanie Hajkina nebolo dostatočné a v 25. minúte je vyrovnané. Raul Flor. Darius Zolarov pripravený posielať centár smerom do pokutového územia, tam to ale rieši Nikita Hajkin. Ešte ale pred... územiu. Florud si tam pýtal ten center. No a trafil to tam aj napriek tej ťažkej pozícii naozaj bravúrne. Vyrovnané 2-2. No a do kabín sa tým pádom v tejto chvíli pôjde s tesným novému územiu. Florud si tam pýtal ten center. No. Vidíme teda, či v tomto prípade sa im podarí niečo podobné. Tu je príležitosť, ktorá napokon je gólová. Promise David to vzal na seba. V tomto prípade sa im podarí niečo podobné. Tu je príležitosť, ktorá napokon... Gól center smerom do vápna. Pozor na túto hlavičku, je vyrovnané v úvode 4-minútového Gól center smerom do vápna. Pozor na túto hlavičku, je vyrovnané.